Čaute, máme tu Čo hráš teraz? Roblox. Lucky bloky ideme otvárať, no. To kukina go frutiny. Maluči, marada, tači, sida. Kamo, to sú takí slabí. Kamo, tak ja mám ale na pro 17 000. Jau! Ja mám 17 000 tých bodov a oni majú ešte tie nebské. Ďalšie si otvoríme. Chcem čo dostane na 20. Lá! Hesokse kola! Máme tu ešte asi hore mám. Biske. Nám nič také dobré nepadlo. Špíďoný golubý nám padlo. A tu máme toto. It's raining tacos. To koľko ich padlo? To je torkúkina To je go frutiny. Kto dal? Pero, Kto spravil tum. Máme tu ďalší lucky block. Ide nám po páse. Takže máme ďalší. Môžeme ho otvoriť. oni padli kam? No, ja som ho predal, čo? Ja som ho ešte...